Vítam ťa v našom videozázname, kde by som ti chcel predstaviť úplne novú dimenziu rezervovania dovoleniek snov. Ja sa volám Jan Struhár, som nezávislý reprezentant a člen najväčšieho cestovateľského klubu sveta World Ventures. V tomto krátkom videu ti chcem ukázať, ako si môžeš predĺžiť svoje dovolenky snov o ďalšie dni, konkrétne akým spôsobom si môžeš pridať deň pred alebo deň po alebo dni po dovolenke snov, ktorú ti firma World Ventures ponúka. Takže momentálne sa nachádzame na stránke člena klubu, kde máme možnosť si vybrať niektorú z ciest alebo niektorú z destinácií, ktorá nás napadne. Teraz si tam dáme Madrid, ktorý prišiel nedávno. A je to vlastne welcome cesta, uvítacia cesta, ktorá je zaujímavá hlavne pre tých, ktorí sú noví v systéme. Systém pre tých, ktorí sú 3 mesiace v systéme, poskytuje ešte väčšie zľavy na dovolenky snov, ako máme my, už starší členovia, a to aj v prípade Madridu je to tak. Keď som hodil Madrid, tak tu nám vybehli všetky welcome cesty, 1, 2, 3, 4, 5, 6 a plus ďalšie 3. A vidíme, že ich je 9 dokopy. Dal som ich preč a vlastne keď tu máme Madrid, tak klikneme na vyhľadávať, search a okamžite nám vyhodí, alebo by malo vyhodiť všetky cesty, ktoré sú do Madridu. Tu ich vidíme vlastne od júna, júl, august, september, október, november, december, január, február dokonca. V budúcom roku už tu máme možnosť absolvovať túto cestu. Akým spôsobom si môžeme pridať jednu, dve alebo viacej noci k tomuto dátumu napríklad, keď si vyberieme konkrétne 10. jún až 13. jún, vidíme, že sú to 3 noci. Táto cesta stojí pre nás starších členov $279 a pre tých členov, ktorí sú v systéme prvé 3 mesiace, ich kancelárii alebo na ich portáli sa objaví len $199 a to takým spôsobom, že okrem ďalších možností si budú môcť ešte 90 cestovateľských bodov odčítať. To znamená, že samotný člen bude mať túto cestu za $109 a jeho partner za $199. Ideme na trip details, čiže na detaily cesty, aby sme sa mohli pozrieť, čo táto cesta konkrétne obsahuje. Ako tu vidíte, tu keď to otvoríme, tak táto cesta obsahuje 4 dni, 3 noci, 3-krát raňajky, 2-krát večeru, Flamengo, show s večerou, včetne transportu a rôzne ďalšie možnosti. Samozrejme, tu nižšie sa môžete pozrieť, ako je to s platinovými výhodami a ako je to s ďalšími informáciami. Poďme sa pozrieť, ako si môžete rezervovať túto cestu. Je to veľmi, veľmi jednoduché. Len kliknite na Book It a okamžite vám vyjdú informácie ohľadne toho, či táto cesta, alebo čo táto cesta obsahuje. Tu vidíme, že obsahuje jednu izbu pre 2 dospelých, ale keď si to rozklikneme, tak vidíme, že má možnosť cestovať aj jeden dospelý, alebo je tu viacero opcií. Keď klikneme na viacero opcií, dokonca môžeme vidieť jednu vec, že nám táto cesta s jedným jediným členstvom ponúka až 2 izby. Keď klikneme na 2 izby, tak máme možnosť nastaviť hoci ktorú izbu na ďalšie možnosti. Dokonca v jednej izbe môžu byť 3 dospelí a v ďalšej izbe môžu byť takisto 3 dospelí. To znamená, že ty s jedným jediným členstvom, ktoré pre teba ako pre nového znamená $199 minus 90 cestovateľských bodov, máš za tú istú cenu možnosť za tých $199 zobrať so sebou ďalších 5 svojich priateľov alebo známych. Keď sa vrátime naspäť, dáme to všetko do pôvodného stavu, takže ideme na jednu izbu a 2 dospelí a pozrieme sa, či to máme k dispozícii, tak vidíme, že vlastne pre 2 dospelých v mojom systéme za 279 nám to krásne vyhodí cenu $558. Sú to 4 dni, 3 noci pre 2 dospelých a 1 izba. Keď pôjdeme nižšie, tak tu vidíme už nižšie možnosť pridať noci. Keď klikneme na možnosť pridať noci, tak sa nám tu krásne zjaví kalendár, kde vidíme, že táto cesta je od piatku 10. až do pondelka 13. júna. Tu máme možnosť pridať pred cestou snov
noci a dokonca 3 noci nám poskytuje systém. Dáme len jednu noc napríklad a možnosť po ceste snov pridať ďalšie noci a tu máme k dispozícii takisto 3 noci. To znamená, že by sme mohli pridať 3 noci pred a 3 noci po a môžeme túto cestu v Madride stráviť až 9 dní. To znamená, že keď odteraz niekto povie, že 3 dní to je málo, alebo 3 noci a 4 dní a 3 noci to je málo, tak tu vidíme názorne ukážku a príklad, že nám systém umožňuje vlastne konkrétne tu v Madride pridať 3 dní alebo 3 noci pred a 3 noci po tejto ceste, to znamená 9 nocí dokopy. Klikneme na Apply, to znamená, že sa pozrieme, čo nám to urobí a tu vidíme, že nám to pridalo jednu noc pred a druhú noc po, čo nám vydá zase celkovú cenu na tým pádom už 5 nocí, $891 aj 18 centov a prakticky nám to ukazuje, že vy ste úspešne pridali tieto 2 noci. $166 za tento hotel, ktorý je štvorhviezdičkový v centre Madridu, extravagantný, luxusný hotel, práve som sa pozeral na booking.com, za týchto istých podmienok len s raňajkami na jednu jedinú noc, konkrétne na 9. júna, ako to tu máme presne tento istý deň, stojí $263 na bookingu s raňajkami, kým u nás vlastne toto isté dostanete za 166,59. Takže už treba len pokračovať, continue a prakticky keď budete pokračovať, objaví sa vám zase ďalšia stránka, kde vidíte už vaše meno, člena klubu. Tu treba len vyplniť dátum narodenia, dokonca e-mailovú adresu tam máte. Treba pridať ďalšiu osobu, treba to vyplniť, tieto kolónky a vlastne už vidíte, že number of nights, 5 nocí máte k dispozícii presne tak, ako sme si to objednali. Môžete pridať nejaký koment firme a tu vidíte, že firma má možnosť sťahovať body za vaše cesty, čiže vlastne vy, ak ste noví, máte možnosť stiahnuť 90 cestovateľských bodov a miesto 891,18 zaplatíte $801 za 5 nocí a samozrejme so všetkým luxusom a ďalším servisom, ktorý táto cesta ponúka. Takže verím, že to bolo zrozumiteľné a že ste porozumeli, akým spôsobom budete môcť odteraz pridávať noci pred aj po možných termínoch. Pevne verím, že budete objednávať cesty snov v čo najväčšom počte a budeme sa na nich veľmi často stretávať. Takže prajem vám všetko najlepšie a stretávajme sa na cestách snov. Majte sa pekne, dovidenia. Ahoj.